Na Slovensku sa v minulosti zanedbávala údržba potrubí s pitnou vodou, čo má za následok výrazné zníženie kvality vody. V niektorých prípadoch sa priemer rúr pre veľké nánosy zmenšil len na tretinu. Takáto situácia nastala aj na Záhorí, kde mali obyvatelia viac než 50 obcí problémy s vodou. Z pôvodného priemeru rúry na rozvod vody zo studne v Kútoch, ktorý bol približne 400 mm, sa v tom čase aktuálny priemer pohyboval medzi 100 až 150 mm. To znamená, ten samotný priemer je zúžený približne o 2/3. Tým pádom, aj keď máme výkonné čerpadlá na studniach, nedokážu nám dodať toľko objemu vody, ktorý daná oblasť potrebuje. Bavíme sa o tom, že nezasobujeme len nejakú malú dedinku, ale zasobujeme okruh Kuty, Malacky, Šaštín a podobne. Po rozhodnutí Bratislavskej vodárenskej spoločnosti došlo k výraznej zmene v lete 2022. Pomocnú ruku podala spoločnosť Komplex Vilseco, ktorá bola svojou patentovanou technológiou napojená na studňu, ktorá zásobuje úpravňu vody Kúty. Nachádzame sa v objekte Bratislavskej vodárenskej spoločnosti, konkrétne na úpravni vody Kúty, kde sa zaoberáme čistením a preplachom rozvodov surovej vody od studni až po úpravňu vody. Bratislavská vodárenská spoločnosť nás kontaktovala s problémom zanesených potrubí. Konkrétne sa jedná o dimenziu DN 400, o dĺžke približne medzi 1,2 až 1,4 km. Čistenie sa realizovalo patentovanou metódou Komplex. Do napájacieho rozvodu studne sa spoločnosť napojila cez už zabudovaný T-kus a do systému vháňali v určitých intervaloch, razoch, v určitom objeme a perióde vzduch. Táto zmes po celom úseku postupne odbúravala v potrubí pevné nánosy, ktoré sa postupne vyplavovali von. Prípravy boli rozsiahle, aj v šachte bolo potrebné vytvoriť nové prípoje od firmy Vilseco na výplach. Samotný čas vyčistenia sa predvída ťažko. Záleží od toho, aké množstvo usadenín je v danom potrubí. Podľa toho, či už sú stvrdnuté alebo ešte pomerne mäkké, napredujú práce pomalšie či rýchlejšie. V súčasnosti sa nachádzame na výpustnom bode. Výpustný bod je kalník, skadiaľ nám prichádzajú nečistoty do systému. Forma tých nečistot je vo forme oxidov železa a následne nejakých mechanických kalov, pieskov, ilov a podobne. Celý proces čistenia prebiehal od skorých ranných hodín až do večera a trval 2 dní. Naša spoločnosť Komplex Vilseco pre Bratislavskú vodárenskú spoločnosť realizuje nielen čistenie rozvodov, ale aj samotné napojenie, prípojné body a podobne. Tým pádom dodávame celú kompletnú službu vyčistenia a následného servisu pre BVS.